Hviezdy deťom je športovo-spoločenské podujatie, ktoré je organizované futbalovým klubom AS Trenčín a v podstate návštevníkov tu čakajú rôzne športové workshopy, paralympijské športy, rôzne atrakcie, ale úplne ten najprogram je turnaj osobností, hrá sa beach futbal a beach volejbal a vždycky sa snažíme dostať sem čo najviac známych športovcov a známych tvári, aby tie deti mali možnosť stretnúť svoje vzory. Výťažok štandardne prerozdeľujeme rôznym organizáciám v rámci regiónu, aj keď za to obdobie už sme naozaj presiahli hranice trenčianskeho regiónu. Prerozdeľujeme sociálne domovy, rôzne spojené školy, zdravotne znevýhodené deti, sú to naozaj individuality, ale aj drogovo závislým sme pomáhali. Z toho finančného hľadiska, nakoľko to vychádza za tých 14 rokov, možno aj perspektívne tento 15. rok? Za 14 rokov sa nám podarilo vyzbierať a prerozdeliť takmer 290 000 eur a v tomto ročníku naozaj čakáme, že prekročíme hranicu 30 000 eur znova. Hviezdy deťom sa v podstate od začiatku nejakým spôsobom vyvíjali. Ani ten 15. ročník nevyzerá rovnako, ako vyzeral prvý, takže ťažko povedať, ako bude vyzerať ten 16., 20., ale Hviezdy deťom a pomoc od AS Trenčín bude pokračovať.